Mnohí potrebovali dať si lekciu a Židi dúfali, že ozaj ožijú. Poznáme však len jednu autorku súčasnej literatúry a zároveň poetku, Judith Sherman, rodenú Stern, ktorá ako dieťa prežila koncentračný tábor Auschwitz a Ravensbrück. Jej kniha Spomínam vzbudila veľký záujem v zahraničí. Je predkávaná mnohými básňami. Jedna z najkrajších je venovaná spomínke na rodnú Poriu. To je môj voľný preklad, lebo kniha je originálna v angličtine. 2 cintoríny. V mojom malom meste s lenivým potokom uprostred 2 cintoríny. Bok po boku pri sebe. Jeden má nápisy správa dodáva na strane. To platí pre týchto zabludilcov, povedal Chaim, platí aj pre nás. Možno nepoznáme cestu vonku, ale môžeme si navzájom rozprávať o cestách, ktoré nás privedli späť na jedno miesto. Toľko dnešný program. Neviem, či sa vám to páči, že ste očakávali viac. Chceli sme, opakujem znova, ukázať vám židovskú komunitu v Bardejove, takú ako si my, ľudí, ktorí sa milovali.